Voda na celom svete. Tak, aká bola cesta na Yucatán? No vieš, chcela som ísť do Méridy, aby som mohla študovať tamojšie problémy s vodou. A to, čo som tam videla, je oveľa horšie, než to, čo sa hovorí. Mesto má 400 000 obyvateľov a nedostatok vody. Voda z kohútikov je žltá a špinavá, keď sem tam tečie. Ich septiky sú ako zo stredoveku. Plitké, popúkané, špinavé. Všetky choroboplodné mikróby vytekajú do plytkých, takmer vyschnutých podzemných vôd, v ktorých všetká špina len prekvitá. Kontaminácia 400-krát presahuje normy Svetovej zdravotníckej organizácie. A to je voda, ktorú tí ľudia pijú. Koľko zla to môže napáchať? Áno, máš pravdu, ako v stredoveku. A nikto, ani vláda či medzinárodné organizácie, nerobia nič pre vyriešenie problému. To by bolo drahé. A tak iba hovoria a sľubujú. Pomáha to získať čas a vyhrať voľby. A pritom majú ropu. Takže zem nie je chudobná. Keď si spomeniem, ako si Indiáni uctievali svoju posvätnú vodu. Tu v Mexico City to nie je oveľa lepšie. 20 miliónov ľudí v jednom z najväčších miest sveta nemá vzduch. Potrebovali by 25-krát viac vody, ale už nevedia, kde ju hľadať. V súčasnosti sa hovorí o vzdialenosti 150 až 200 kilometrov. Ako tu môžu títo ľudia žiť? Málo jedla a skoro úplne bez vody. A aha, pozri. To je predávač vody. Radšej ti nejdem hovoriť o kvalite jeho tovaru. Tak či onak, pre väčšinu týchto ľudí je to aj tak pridrahé. Čo sa stalo? Bolo tu tornádo alebo zemetrasenie? A kdeže? Z podzemných vrstiev sa vyčerpalo toľko vody, že sa prepadla zem. Na niektorých miestach klesla zem až o 10 metrov. Vezmeme ho? Povedz, veľa vás žije takýmto spôsobom? Áno, veľa. Nemáme čo robiť. Nie je práca. Práca v tvojom veku? Vezmeš nás na miesto, kde nie je dosť vody? Tadiaľ. Keď si pomyslím, že väčšina z toho by sa mohla recyklovať. Papiere, sklo, plasty i kovy. Áno, ale to by sa odpadky museli triediť a zbierať. A na to tu nemajú prostriedky. Dnes nie je voda. Dookola to isté. Voda! Voda! Úbohí ľudia. Môže byť voda, čo predáva, menej znečistená?
Čo narobíš? Potrebovali by veľa studní, ktoré im dodajú vodu. Ale pitnú, no kde ju vezmú, keď si sami špinia pramene? Čo tak z morskej vody? Vraj 10% obyvateľov, teda bohatá vrstva Mexika, spotrebuje až 3/4 dostupnej vody. Perfektný článok do našich novín. Jedným z cieľov Milénia 2000 v New Yorku bolo o polovicu znížiť počet ľudí na svete bez prístupu k pitnej vode. A to do roku 2015. V Mexiku sme nevideli nejaký pokrok. Naopak, situácia sa iba zhoršuje. Máte pravdu. Je nutné neustále o tom hovoriť. A poriadne nahlas, aby si to náš ľahostajný svet uvedomil. Už sme si vypočuli správy od priateľov, ktorí boli v Indii. Od mojej skupiny z Nigérie. A počuli sme Muni a Simona o Mexiku. Kto z vás sa ešte zaujímal o problémy s vodou vo svete? Ja. Chcel som vidieť jednu z ekologických katastrof dnešnej doby. Nešťastie Aralského jazera. A bolo to fakt strašné. Dobrý výber. Je to klasický prípad ľudskej hlúposti. Povedz nám o tom. Viete, že leží na východe. Niekde na juhu Ruska medzi Kazachstanom a Turkmenskom. Aralské jazero v 60. 400 kilometrov. Hotový raj na zemi. 4. najväčšie uzatvorené more a najväčšie sladkovodné jazero na svete. Vlievajú sa doň dve rieky, Sirdaria a Amudaria. Obyvatelia dvoch miest, Aralska na severe a Mojnaku na juhu, žijú spokojne. Majú hromady rýb a vždy s potešením sledovali jednu z mnohých lodí, ako sa vracia do prístavu s plnými sieťami. Dnes už voda odtiaľ zmizla. Zostal len piesok, hrdzavé lode a zúfalí rybári. Prečo to všetko? Vysvetlíte nám to, majster? Vládni plánovači jedného pekného dňa rozhodli, že je nutné zvýšiť úrodu bavlny a že sa na to hodí okolitá pôda. Potrebovali na to veľa vody. Nakoniec 96% oboch riek odklonili na zavlažovanie polí. Mám tu niekoľko obrázkov. Áno, za 40 rokov Aralské jazero kleslo o 12 metrov. Stratilo 3/4 svojho povrchu a viac než 3/4 svojej vody. A tak sa jazero začalo zmenšovať. Následkom boli stovky stroskotaných lodí na vyše 400 000 kilometroch štvorcových, takmer celé Francúzsko. Odkryté a vyschnuté morské dno, už nejaké ryby, ani rybolov, pretože koncentrácia soli je privysoká. 200 tón soli, prachu a pesticídov vietor každý deň zavieje na okolitú poľnohospodársku pôdu. 10 000 obyvateľov zostali bez práce a mnohí z nich ochoreli. Zúfalý stav životného prostredia zasiahol životy 5 miliónov ľudí. Čo budeme teraz robiť? Prevrátime list za niečím, čo bolo súčasťou zeme? Sme takí hlúpi. Uisťujem ťa, že sa snažia vrátiť obe rieky Aralskému jazeru. Kto ešte? Viete, ja som bola s rodičmi v Číne.
V Šanghaji? Aké úchvatné mesto s energiou. Všetci tam pracujú, stavajú. Teda v jeden deň vidíte základy stavby a už o pár dní neskôr sa mrakodrap dvíha k oblakom. Aha, musela si sa zmýliť. Istotne to bol iný. Je to zaujímavé. No dnes hovoríme o vode. Dostanem sa k tomu. V hoteli nám povedali, aby sme tam nepili vodu. Podľa nich je znečistená vďaka stavbe priehrady 3 rokliny. Tak sme sa rozhodli pozrieť si tú priehradu. Poviem vám, je neuveriteľná a obrovská. Len si predstavte dĺžku 2 kilometre a výšku 175 metrov. To je vyššie ako druhé poschodie Eiffelovej veže. Celé 2 kilometre. Najvyššia priehrada na svete. Najväčšia určite áno, najvyššia nie. Priehrada Itaipu v Brazílii má 196 metrov, o 11 metrov viac. Možno je o pár metrov nižšia, ale bude mať o 50% vyšší výkon. Pre porovnanie, najvýkonnejšia francúzska priehrada Grand Maison, vysoká 140 metrov, produkuje 10-krát menej energie. Pozrite si 3 rokliny sami. Pokrie 10% spotreby elektrickej energie v celej Číne. Museli by postaviť 12 jadrových elektrární alebo spáliť 50 miliónov tón uhlia. To by uvoľnilo 100 miliónov tón oxidu uhličitého, aby dosiahli rovnaký výsledok. Čo poviete? Počuj, Julia, nechcel som sa ťa dotknúť. Takže, čo si myslíte o veľkých priehradách? Ste nadšení tak ako Julia? Mne sa nepáči, že zaplavujú úrodnú pôdu. Zadržiavajú nánosy, ktoré ju zlepšia a ničia faunu a flóru. Ale dodávajú energiu a vodu všade tam, kde ju treba. A nešpinia ju. Možno, ale pri 3 roklinách v Číne začali zaplavením 10 miest a donútili k evakuácii 2 milióny ľudí a nechali ich bez domova i bez práce. Oni sa nepočítajú? A obrovské množstvo vody v priehrade len stojí. Znečisťuje sa a prenáša choroby. Pod tlakom enormného množstva vody sa aj najpevnejšia hrádza môže prelomiť. Predstavte si následky. To je katastrofa! Teraz máte pravdu všetci, áno. Ako znie správna odpoveď? Áno, majster. Ako sa dajú problémy vyriešiť? A ja by som rád vedel, odkiaľ je voda, ktorá všade chýba a prečo sa míňajú jej zásoby. Najskôr odpoviem na poslednú otázku. Pritom vás vezmem do minulosti, deti. Len o 4 miliardy 600 miliónov rokov dozadu. Môže byť. Z tohto kúska sa stane mesiac. Kde si sa tu zobral? Za celé milénia dážď vytvorí moria, oceány a všetky vodné zdroje. Máme šťastie, že je naša Zem na správnom mieste. O 5% vyššie bližšie k Slnku všetká voda planéty by sa vyparila. Zem by bola vyschnutá a neobývateľná ako Mars a ostatné planéty. O 3% nižšie by oceány naveky zamrzli až po samé dno.
tu až tak zle, no nie? Áno, naša Zem je jediná planéta v slnečnej sústave, ktorá má vynikajúcu vodu. Teda aj atmosféru a život. Modrou planétou ju voláme preto, že je na 70% pokrytá vodou. Ale len malú časť tejto vody, sotva 0,3% môže ľudstvo využiť. Prečo? Viac než 97% vody je slanej v moriach a oceánoch. Banálne 3% sladkej vody, ktoré zostávajú, nájdeme v ľadovcoch na južnom póle, ale predovšetkým na Antarktíde. Potom sú tu ešte horské ľadovce. Takže našu vodu, rieky, jazerá a podzemné vody tvoria len 0,3%. Keby sa všetky vody planéty zmestili do tohto vedra, pitná voda na póloch, ktorú nevieme využiť, by sa vošla do tejto šálky. A tento malý náprstok by stačil na všetku vodu, ktorú môžeme používať. Ako to? Nemôžeme nejako zvyšovať kvantitu vody? Pre ňu ľudia bojujú. Aj umierajú. Ó, nie, nedá sa. Pochopte, nedokážeme zvýšiť množstvo zostávajúcej vody. Stále je to tá istá voda, ktorá sa skvapálňuje, vyparuje, mení na mraky, dažde, búrky, hurikány a ľadovce. Stráca sa a počase znovu vracia. Pozrite, voda, ktorú pijeme dnes, je tá istá, akú pili dinosaury pred 100 miliónmi rokov. Dobre, majster. Ten objem je fakt rovnaký. Ale čo delenie? Nemôžeme vziať vodu z miest, kde je veľa a dať ju ľuďom, ktorým chýba? Určite áno, ale bolo by to veľmi, veľmi drahé. A navyše by sa vrátila tam, odkiaľ prišla. A nedajú sa nejako zmeniť diely dostupnej vody a zvýšiť 0,3%, s ktorými sa má ľudstvo zmieriť? Zaujímavá otázka. Vrátime sa k nej zajtra. Mnohí z vás cestovali. Boli ste tam, kde je málo vody. Aké dojmy to vo vás zanechalo? V Indii je rieka Ganga znečistená. 80 až 100 krát viac než naše rieky. Čo s tým robiť? Čo urobíme s ich poverami? Hovoria, že sú to vlasy boha Šivu. Aj keby to boli jeho vlasy, niekedy ich treba umyť, nie? Naše čističky vody sú pridrahé. A pri veľkosti krajiny, musíme tam poslať inštruktorov, ktorí ich naučia, ako zachytávať dažďovú vodu, ktorá môže pokryť 80% spotreby, ako neznečisťovať, nezavlažovať a ak tak len recyklovanou vodou. A my požiadame priateľov, ktorým dodajú nástroje na čistenie, aby mali pitnú vodu. Kým som tam bol, veľa som o tom probléme rozmýšľal a našiel som riešenie. Dotiahneme ľadovec z južného pólu do ich krajiny. Kto je na rade? My sme sa vrátili zo Sahelu. Tam by sa veľmi potešili takému ľadovcu. Nie. To je všetko milé, ale ako pomôžeme Afrike? Treba vykopať studne a veľa. Áno, majú veľa vody dole v podzemí. Ale určite by ňou nemali plytvať.
V období dažďov jej majú habadej. Musia sa naučiť zbierať ju. Ja som kdesi čítal, že sa vyrábajú filtračné súpravy, ktoré sterilizujú špinavú vodu a menia ju na pitnú. Potrebujú ich hromadu. Musíme im poslať sadenice stromov, pomôcť zalesniť. Jedine tak zabránime v šíreniu púšte. Samé skvelé návrhy. Musíme poslať formálnu výzvu medzinárodným organizáciám, žiadosť o vykopanie studní, zaslanie sadeníc na výstavbu a súprav na filtrovanie vody. Ale musíme aj spojiť naše prostriedky a sily, aby sme im pomohli. Máte ešte niečo? O 10 rokov nebude v Mexiku voda. Rieky vysychajú. Podzemie sa stráca. Čo môžeme pre nich spraviť? Ja vidím 3 možnosti. Čistenie použitej vody. To pri veľkosti tej krajiny nebude ľahké. Doprava vody pomocou potrubia. Ale kto má toľko vody navyše? Alebo odsoľovať morskú vodu. Oceány majú po oboch stranách. K tomu treba veľa energie, ropy a peňazí. Mexiko má ropu, aj slnečnú energiu. Veternú i morskú. Budúcnosť teda patrí odsoľovaniu. Tak čo ešte? Rodičia ma vzali do Japonska. Krása, vážne. V podzemí hotela, kde sme bývali, bola čistička vody. Navštívili sme ju. Zaujímavé však? Dobrá myšlienka, skvelý príklad. A je čas na súhrn. A čo poľnohospodárstvo? Zabudli ste naň? To je zložitá téma. Venujeme mu celú študijnú hodinu. Vráťme sa k našej vode. Vyrastali sme vo viere, že čistú vodu budeme mať k dispozícii do nekonečna. Ale vďaka tomu, ako ju ľudia, ich poľnohospodárstvo a priemysel zneužívali, to už nie je pravda. A nikto o tom nechce počuť. Dokonca ani naše vlády žiadajú nás, aby sme si dali sprchu a nie kúpeľ a kontrolovať kohútiky. Je pravda, že kvapkajúcim kohútikom unikne 35 000 litrov vody za rok. A keby každý Francúz ušetril 10 000 litrov vody denne, bola by to dostatočná zásoba pre mesto ako Paríž. Ale toto všetko nie je ani len kvapka z náprstka pitnej vody, z ktorej priemysel a hospodárstvo bezohľadne čerpajú, koľko sami chcú. Sú pre nás takí dôležití, že ich nemôžeme nejako obmedziť. Naša zem je chorá, potrebuje liečbu, striktné zákony proti plytvaniu, zneužívaniu a znečisťovaniu. Zákony, ktoré celý priemysel, celé hospodárstvo a nová mestská zástavba budú musieť rešpektovať, a to rýchlo, lebo ak nie, o pár rokov 2 z 3 ľudí umrú na nedostatok vody. Lebo voda je krvou zeme, je život sám.